Malý, väčší, najmenší. Ešte raz. OK, takto. Táto palma, diese Palme, ist klein, je malá. A ako povieš, že táto palma je väčšia? Veľký je groß. A väčší bude größer. Größer. Samohláska priberie umlaut, tie dve bodky, prehlásku a pridá sa erko. Größer, größer. A táto palma je najväčšia. Die Palme ist am größten. Am größten. To am sa pridáva, keď to je ako keď to ide za tým podstatným menom. Die Palme ist am größten. Koncovka sten. Ale keď chcem povedať, že tá najväčšia palma, musím tam povedať určitý člen, čiže die größte Palme. A tiež sa tam pridáva umlaut, prehláska, ale potom to prídavné meno priberá koncovky ako ostatné prídavné mená. Čiže das ist die größte Palme oder ich gehe an der größten Palme vorbei. Že idem okolo tej najväčšej palmy. To by bolo vlastne s datívom. Takže keď je to prídavné meno vystupňované v 3. stupni superlatíve pred podstatným menom, bude člen určitý der, die, das, die größte Palme oder das größte Haus, ale keď to prídavné meno ide za podstatným menom, napríklad ten dom je najväčší, už sa tam dáva am. Das Haus ist am größten. Bol pre teba tým užitočný? Daj mi to vedieť prostredníctvom lajku, poteším sa a pre viac daj follow. Ježiš, zás ma tu otravuje tá mucha. Na tom istom mieste, to čo je? Vidíte? Deutsch mit Susanna und eine lästige Fliege. A otravná mucha. A ona chce byť asi na videu.